Tak čaute, teraz možno idem zomrieť, ale to vôbec nevadí, lebo vás všetkých pozdravujem, mám vás rada, som trošinku opitá, ale to je v pohode, idem práve skákať na môj prvý padák a neviem, čo vám k tomu povedať, že to prežijem, ľúbim vás všetkých. Bye. Bye. Did it. Yeah, so I'm alive. So to prežila. I puedo usar otro idioma y no sé qué decir. Som veľmi šťastná, že som na zemi a zahnuté mám bušiek, ale bolo to super zážitok, takže odporúčam. Awesome. Thanks for choosing Taft. We'll see you again. Take more pictures. Yeah, this girl.